Tento ultravýživný krém má na pokožku upokojujúci a umladzujúci účinok. Má príjemnú, ľahkú a rýchlo sa vstrebávajúcu konzistenciu, vďaka čomu aktívne látky rýchlo preniknú do pokožky. Je vhodný pre všetky vekové kategórie, najmä však 30+. Vďaka aktívnym zložkám vyhladzuje hlboké vrásky a redukuje mimické vrásky. Ráno je pokožka viditeľne pružnejšia a jemnejšia. Šípkový olej je výborný na pokožku, ktorá vykazuje známky starnutia, pretože ju účinne vyživuje. Krém má zaujímavú, hustejšiu konzistenciu a je takmer bez vône. Aplikujte večer na čistú pleť tváre a krku jemnými masažnými pohybmi.